Nemá mikrofón, preto hučí. A úsek, ktorý som išiel, bol taký dosť napatý. Predstav, prší na displej mobilu, na navigáciu. Nevidel som ani, prd sa mi to furt pretáčal smer úžina, okolo mňa trajekty, proste dážď, tak som taký igelit dal na seba pončo a išiel som. A som rád, že som išiel. Dúha bola znamenie, že mám ísť. Tak som išiel. Ale ruky som mal rozmočené úplne na padrť. Jak špongia. Za tú chvíľu, to bolo možno 10-15 minút, sa ruky premenili tak na špongiu, čo som taký krči držal vysielačku, aby som videl AIS-ko okolo lode, lebo fakt tak bola husto, bolo tie zrážky. No a potom som prešiel zase úsek, dobre bolo. Toto mi pomohlo, ale táto látka prepúšťa, to musím už dať novú. Není to asi impregnované. To som potom rozvinul. A ten dážď bol potom miernejší. Nebol akože taký ostrý. A super to ten sťažen drží. Som to tak zhruba narezal. Tie profily. A tuto vedelo bude takto použiteľné pod chlaptami. Ten zadný vietor je zázračný na tú genu. Ja viem, koľko to je. 4,3,5 uzla. Na motore 6, teraz obedujem, tak som to vypol. Lebo musím ísť do tej Olympic Mariny. Jak som hore, mimo túka. A tam sa tak trošku skultivujem. Vydesím čo ako v okolí, či to tam nechám. Lebo už ten čas, už mám len reálne 7 dní, 2 dní na cestu, deň ešte k Volosu, ešte Atény, takže mal by som ho vyťahnuť asi z vody. Keď to boli len 3 dní plavby, ale veľmi koncentrované. Veľmi koncentrované na rozmanitosť. Prvý deň nádherné plachty, nádherný sek. S pristátim na krásnom ostrove. Druhý deň, priatelia, Chalkida, opäť úžasné, opak tej samoty do toho hustoty. To sa mi páči, tam také tie rozdiely. A čul, tento úsek, zase nočná preplavba Chalkidského mosta. A proste ráno, toto tu, to výborné. Nečeko, mal som aj včera workout, mal som chrbát a mal som biceps, tak tie ostatné stroje boli dosť zašpinené. No a potom tu sa mi stala taká vec, som ešte takú blbú muhle na tej vlny, na motore, tak ma to rozhádzalo dosť. Tie výkyvy boli obrovské. Ja som začal robiť také cikcaky, aby som, keď sa križuje, ale proste v rámci tých vln, aby som na tých uhly mal iné, to bolo fajn. No teraz som poobkával aj 9 uzlov mi skočilo, ale tak to boli len také zlomky, väčšinou je 6-7 na tom motore. Ale, čo chcem povedať? Mám toto jedlo. Nachádza sa vnútri kukurica, mrkva, oliva, hrášok. A toto som jedol, keď sa nebalilo takto, v 2008 v Zaragóze, v slovenskom stánku na výstave Expo. My to urobili mladí, čo tam boli študáci. Urobili takýto, ešte tam boli slávky v tom mušle. A odvtedy, keď som to teraz otvoril, sa mi to celé teraz otvorilo v tej hlave mojej šikovnej. A poviem vám, priatelia, není lepšieho obeda dnešný deň, lebo iný nemám, ako tento. Cítim tam tú nádhernú stredomorskú atmosféru Hispánska.
Grécku. No zadu, keď si všimnete, hen tam stavajú tí baraky. Brutaľu, tak to robí cestu cik-cak. Tam to všetko nasypavajú. Dávajú do toho krásne baráky. Z druhej strany je z vrchu, tí vedia krásnu zátoku bez domov, bez všetkého. Ale teda, čo sa nada sa stala, keď som sa išiel opýtať do toho Port Policy, či teda túto 6 metrovú loď treba registrovať na tú tax, na tú dáni, keď prídem do... Tak pani mi hovorí, že nerozumie mi. Jak to nerozumiete, že normálne rozprávam slovíčka, niektorý som sa naučil, ale nie, že nerozumie angličtine, ale že nerozumie hlasitosť, že musím hlasnejšie hovoriť. Hovoril sú dosť hlasno. Takže oni sú tak zvyknutí, tí Gréci, že na seba hučia, že už normálna ruská naša je pre nich ticho nič. Takže nemusí platiť človek. Do 7 metrov by malo byť tento všetko obchádzam tu niekde maratón. Tam sú niekde alteny. A tu to kravia. Duplu by to chcelo. Duplu. Nemám to ako ňa. Ešte posledný kukurečka. Robím do gusti. Ale sa musí človek kontrolovať. Treba kontrola. Lebo sa pripravené to mať. Bandasku, jednu plnú prázdnu trošku dať preč, jeden nachystané jedlo, dať na ten deň si nachystať jedlo. No, tá jedna baterka je slabšia, mám také prepínadlo na tej batérie z toho alternátora, že viem to dobiť. Elektromotor mám nachystaný, ale včera som mu dával dole. Vlastne keď som v noci odchádzal po ten most, tá príprava na to, takže to bolo. Mal sa zmeniť vietor na západný. Mal som sa, že ma bude strašne tlačiť na molo. Tak som to otočil o 90 stupňov, ale ten vietor bol ešte trošku miernejší, nebo to molo bolo otočené viacej na sever. Takže to bolo také, že aj tam ale menej tlačalo. Tak som tam tak čakal. No a potom nás postupne tak vyzývali tie lode. To sa mi rátalo, že som bol prvý človeče. Najmenšia loď zo všetkých, zrejme aj kvôli tomu, že som bol sám, aby to mali zabezpečiť za sebou a z toho nášho smeru teda sa išlo prvé, tak som ubehol taký katamarán, že to budete vidieť na tom videu, tak to bude vidieť, lebo to bude asi prvé zhrnuté a táto kamera nedokáže dobre snímať. A super, to bol zážitok. Potom som tam mal dohodnuté také miesto s miestnym sekuriťákom, alebo teda ten pán mi to dohodol, ktorý mi vyvolal prechod toho mostu, že tam môžem byť, že som maličký, nízky, že by som sa nešteral hore. A v noci už bol iný ten sekuriťák a už nič nevedel, tak si to overoval ešte okolo noci. Ale dobre, dalo sa to a chvála Bohu. Som sa dobre zakotvil, ráno som bol natankovať 50 litrov pekne na pumpu, oni majú všade také malé pumpy šikovné. No a tým pádom v 8:30 som vyrazil. Aj dobre som dospal ten zvyšok. Tam mi snívali pekné sny so známymi ľuďmi, ktorých mám rád. Pravda slnečko na chvíľu vyšlo, aj ma vysuší. To taký polovky.
go from Chalkida. Akida, Chalkida. nice. Your draft? Uh, Deep? no, no. Nothing. 0.5. Wow. Yan kasi grabe. Grata, no? Dito boleh bataw. Do you have a hook on your boat? Hook? Hook. Like Captain Hook. This one. Yes. Thank you, sir. There is something. It was on your edge in this one. Maybe. Maybe. Yeah, be careful. I have some voice. Yes. And Just like it seems like it was at your engine. in propeller. Yes. We are not sure, but the control was red. Can the impeller go something? now propel it's free. Yes. Do you want to try? Okay. Tak som pred Marinou Olympic. Čakám na technika, ktorý mi povie, koľko by stalo suché státie na brehu na 55 dní. Ale fúka perfektný vietor, keby bolo viac času, tak by som teda ten Peloponés hľadal aj zvládol, lebo plávať. Aj to mám tak rozplánované, večer som si to pozeral, nejaké 4-5 dní. Strategické prístavy, ostrov a ešte alternatíva ostrov Aegean. To je koniec sveta. Ráno, posledná noc na loďke, odchádza z Mariny Olympic.
water and the keel is... yes, And when you go in the water, yes. more. Like sailboat, then you take water inside, and when like a motorboat, then take off, and you get this position and it goes out. I wait. 400 liters. 300, 400. Fresh water. See, How you put it inside? only open, and it is inside. When you go out, then you must motor take 25, and bring the boat in this position and get out. Enough sails. This is Stable. like the keel.